Keď ťa dnes sem čekáme takže epizódy 20. partitúry z vás. Keď sa ti to nepáči, kurva drá, tak si choď mamince, pozrenie sračky. Tak, my sme skončili tento prdelákovenie, my ideme na nejakú koňovi sprosto. To mám spocené vlasy, ani som nezačal, to fakt už jasné. A ideme jak kouboják. No, nájdeme vovno. To máme skôr asi, to si akorát ty, to je ten kuňa, z toho raz v tom kuňa. Ty koľko zase tým, ak ten kuňa som ani nezačal, nezačal som spocený jak hajzl. Ok, tak pokračujem. Kde byli online, tak to ma je zaujímavé. Akože tu nemáš ísť rýchlejšie ten kuň, chceš povedať. To ide iba takto rýchlo, to ide akože stovkom, je. Pardon. No tak čo robíš ty hajzle? To je v hajzle, ne? To vylezeš. A čo mám robiť ako to? Mám prepiť, aký mám pek. Čo mám robiť? Je to prelez! Ježimara. Falling rocks, padajúce kamene. Wow, to som až nevedel, že sú tu padajúce kamene. Čakaj ma! No, zajela dvoje stvoľa sa, tak to už asi pomeral v prdele. No a ideme ďalej. Máme tu veľa akcie, ale ja toto preskočím, bum. Indian Jones sa cítim teraz, nejak zombie apokalypse, ja Indian Jones, ok, pokračujeme. Toto do prdele, čo je toto? Môžem preskočiť, nemôžem, tak to už asi výborne, tak čo je to výborne, to bolo hovno. No to ide dolu jak pán. Asi to je ten vodopád. Hej. Tunák jak hajzl. No a už sa tu hory uspú. Až príliš dostatí. To dáme do prdiel, tých zabijem hneď. Ja dám túto zbraničku moju milovanú. No už sem ide, už máme pána. Dobre večer, ty hajzle! Rozdrbuj si držky s dekerou! Zakrát, to mne šíli, ja? Tak to hajzle. Ja si musím zistiť, kde a kde sú. Hen tam je jeden. Toho som videl. Bol je po ňom! To zbraní vážne mega. Ďalší je dole. Dobre, ďakujem ti, hajzle. Počkaj, nevidím. To malo vidieť, svetá mater mám hlavšie vidieť, ale nikto iný. Bo ja som neviditeľný. Už seba nepsu, nemáš. Ani hovno. Tak ja zčeknem ešte raz. No poďte si vysmrti, no poďte si. No, na náboje to mi stačí. Pardon. Ok, pokračujem. Sakra, už po nás šílejú. Ážu, aj molotový. Dobrý. Ja znám super sniperu 2.0. Sakra! Prdele, ty po mne nešílajú! Oni po mne šílajú! Ja nemám nikto, je to Briti. Je to Briti! Ja som tebo, že idem do ich debilného, neviem čo, ale oni ma tam potom zabili. No, tak ja budem musieť používať aj nejaké iné zbranie. Tu spekli vymením toto za snajperku. Snajperku jak hajzula. Sakra, som tebo, ja som strom, tak už. Dozrbuť si držku sekerom. Beriem si nabe dobrkovnicu, ďakujem, ale čo to je. Okej! Bubu! Kde je? Ten je môj! Alebo nie. Ten bude môj. Dole. Kurňa! Dole. Ešte niekto! Kde?
boríš! A tebe to nevadí, tak to je jasné. Okej, on je odolný vúči ohňu. To je super, keď ja prezentu dám, tak pán, sa tu kryť. Kry sa v aute. To je brokovnica, dáme pán, brokovnica, jak hajzle, ja si vykraftím. Nemôžem! Si vykraftí ani hovno. A môžem. Hej, chýba mi Andras, prostá handofňa, idem, okej. Okay. Andras môže zrobiť aj nejakého trička, ale okej. Okay. Aj, kde ste mi retardovali? Kúrňa, už to začína, už to hádzajú. Už tam hádzajú tie svoje ohníky. Ďakujem. Ty debile, okej. Okay. A za to zabijú. Stadiaľ to ich zabijú. Nie, nezabijú, ja vylezím na tento kopček. Na tento kopeček! Vylezím jak pán, a potom ich tam odkradujeme. O 106, a budú vriť. Aha, ma môže vidieť ten debil. Aha! Srandy kopeček, už to je ten, nie, opakujem po fulonejom. Jeden dolu! Rúňa, šilej po nás, po nás šilejú. To je zaujímavé, ja ho nevidím. A jeden sa rozbehol po nás, že na sraní. Tam jeden. Vytrh hlavu! Hlavu ňu! Pum, to bola headshotka, dáme pán. To sa musí uznať, to bol vážne úplne krásne. No a ten debil utekol, tak nemám koho zabíjať. No tak ty vri... Kto to je? Ty si se mnú? Bojujme za slobodu. OK. To sú mi povedať najväčšiu debilu, ktorá je. Zabij ho! Takto! Púviam od toto dal do toho oného. Odzdrobalo to do toho strašie. A? Srádi kopeček! Do nohy som ti strelil. Tak umri sa. Zopotešili, ty sa! Ok, sorry za to, ale ja mňa kričím, keď som nasraný. Ja som nasraný ak hajzu. Ja ho odrobem, dámy a páni. Je. A tam je ty debil. Hajzle! Som debil. Ale nemám náboj, že to hajzu. Sa pohľadbe! Utekaj! Srandy kopeček! Jeden kopeč čokoládové zmrzliny. Ja... Kečanka je zvláštia, kaj. On sa po mne rozbehol a... Tak prekvapko tvoje matere! On sa trafil, tak to zase... Ha Jak sa vykolil? Prečo? Tu je jeden, ten má ani hovno u seba. Kam utekáš? Utekám za tebou! No, tak to už. Spátky na kúne musíme ísť. Koňko, poď sem, koňo. Jak poslúchajú tie konia, jak psí, ty hajzle. Ty poď na ten konia, ne? Tak hajzlu na konia, ideme opäť, ideme oprdele, papam. Preskoč to! A. Pardon, to bol pokým preskoč, aby to preskočil. No, bagol som sa. Preskočiť tak hajzu. A ideme za našou Elinkou. Čo sa tam deje, á voda? Stopa pokračuje tu, ja som to nevidel, bo ja som retardovaný. Ja tu žiadne stopy nevidím, ale nevadí. Ja tu žiadne stopy nevidím, ale... Čo sa baguješ? Nebaguj, som to prikázal, okej. Voda, jak hajzu, špinavá. Tam by som nedala aj svoju petu, by som tam nedala. A nevadí. Sa tam neoperovali svoj petu, špinavú. Taká špina, že sa tam neoperovali petu. Čo ani petu, ani nechec. No pokračuj. Bum. Ako 2 hodiny budem behať na koňoch a to je všetko. Celé video. Koňové, nazvem to koňové a... Koňové a toto. Koňové a banditi. Zlázová hashtag 19. 20. That's our horse. She's gonna be there. Áno, idem tam, kúni. No, preskočím tak hajzu. Vyskoč z konia. Je vyskokuj.
všetko z koňa, ne? Ty debil. A to môže byť... No. Ja som bol pri tom a on, keď som to stlačil, tak ho bol niekde v ryti, tak to je úžasné. Ideme do prdele, zaváž ho, neviem na čo zaviažím, keď ja mám... Vypoďte si vy, zmrdí! Nebojím sa ničoho, ani nikoho, ja všetkých zabijem mojim brokovnicou, okej, okay, mám brokovnicu. Zavri! Hej, kde si? Máš tu LCD telku, ani máš tu Playko 4, to sa ničo dobrá, čo stojí. Okej, okay, šach idem hrať. Aký hrať? Šach mat vyhral som. Kniha, jak hajzl tu je. Architektúra. Ooo, privesok svetlonož, bo nejaké svetlonož. Nejaký hajzl tu bol určite. Ok, ja si tu popozerám najprv. Musím sa najprv pozerať, inak nejdem nikde. Ok, tu to môžem otvoriť dvere. Kudlu. Ja, že to kudlu otvorí, on to vyrazí nohou. Alebo rukou. To je jedno. Noha, ruka, peta. Tu je ešte izba. Som nepozrel, kuchyňa. Špinavá, ale variť sa dá. OK. Tu je niečo, plno. Život sú. OK, ideme hore. Už môžeme ísť hore. Za nejakými tými hajzlami. Tady je ďalší komiks. Nulový bod. Nula. Nulový bod, no tak to je vážne úžasné. OK, čo tu máme ďalej? Počítač, a to je easter egg. Naughty Dog, podložka k hajzlu, easter egg. Našiel som easter egg, vyhral som hru. Odbež, nepoznám nikoho. Aha, ja keď som to videl modré, tak som sa že to Playko 4, ale to nie je Playko 4, to je 2013, neviem čo. Keďže hajzel, tam je hajzel. Jak hajzel, okej. Okay. No. A? Čo? Fotečka! Haha! Už mám zrozumánu fotku, ale nevadí. Ja by to... Vidíte, že som minul brokovničný náboj, ale neviem ani na čo, a to je iba jedno. Prehľadal som to všetko, nikto tu není, a ešte tu na. Měl si počítač. Koľko tu tých počítačov máte do prdele? Ste radní boháči, ste ni boháči, keď to... Môžete zobrať laptop a hrať na ňom Fortnite. Ja také som mi ušlo viacej. Kačka, sprostá, retardovaná, OK? Ani hovno tu není, našiel som milióny počítačov a nie dnes nemôžem zobrať. Bum! Slivevanie! A nie si. Handru mám, už môžem vykrastiť. Á, už mi chýba zase handra, ako vždycky. To sú... V okno tu je, jej! Jej, v okno máte za 100 euro. Všetko som to prehľadal, hej, ja viem, ľudia, hej, tam. Ľudia, hej, tam. A to je záväz, ani to ani hovno. To je úžasné, čo nemá ani hovno, tu bude, lebo je to, oné, priverete, sú dvere také. To je jedno, tak sa na to ti navíhať. Is this really all they had to worry about? Boys? Movies? Deciding which shirt goes with which skirt? It's bizarre. Get up. Willing. And if I say no? Do you even realize what your life means? Huh? Running off like that, putting yourself at risk? Pretty goddamn stupid. Well, I guess we're both disappointed with each other then. What do you want from me? Admit that you wanted to get rid of me the whole time! Tommy knows this area. Oh, fuck! Well, I'm sorry. I trust him better than I trust myself. Stop with the bullshit. What are you so afraid of? That I'm gonna end up like Sam? I can't get infected. I can take care of myself. How many close calls have we had? Well, we seem to be doing all right so far. And now you'll be doing even better with Tommy. Not her, you know. What? Maria told me about Sarah. Nellie? And... lost people too. You have no idea what loss is. Everyone I have cared for has either died or left me. Everyone, fucking except for you. So don't tell me that I would be safer with someone else, because the truth is I would just be more scared.
are going our separate ways. Get it together. We're not alone. Máme spoločnosť, prišla pizza. Pizzu nemajú, takže ideme zabiť. Ideme ich zabiť za to, že nám neprinesli pizzu a my sme chceli pizzu a nemám nikto nesú na to hajzlu. Vyhaj, to ja vám ukážem. Ja vám ukážem, jak sa nosí pizza. Pizza Hawaj sa nese, ty hajzle. Bum, umri. A ty mám ešte srať, ty nechceš umri. Ježiši, Maria. Nemáš ruku, tak umri. Jeden náboj, to sniháme. Haha, nemám ani do ničoho náboje, tak ty máš už jasné, to vrití. Bomba! Na tvoju mater! Haha, a ty v hajzlu. Ok, jedno mám roztrhnutého a druhého mám tiež roztrhnutého, kde si, kde máš? Mačetu chcú! Tu mačetu chcú do svojej ruky! A kde si vlastne? Ja tu si roztrhnem celé, ja ve stene vstrál, to je pejno. Sekeru nechcú. Ja som tu mačetu. Jak Jason Voorhees. Ja som Jason Voorhees odteraz. S brokovnicou. Áááá, kúreňa! Čo ste tam hodili, boha? Kto si tam zasral? Veď to tam celé zamorilo. Hurá! Hajdle! Boha! Boha jeho! Umri! Zasranej hajzle na mieci a bum! Mačetou som ti joné! Neviem, čo som ti joné. Prekvapko, kurňa! Vy ma budete srať, hajzle. Myslíte, že sú taký sprostý. HAHA! Rozdrbu hubu z toho mačetou! Bum! Aha, čo vypadlo z brucha, som ho prepichol a vypadlo mu náboje. Tak to čo má všetko v brušku? Nábojky asi. Iba nábojky, okej, okay, ja mám zamačita nejaká slabá. A ideme do prdele. Vyhrali sme celú hru. Hej, ideme do prdele. Okay. Ale to chcem to povedať, že sme hore. Okej, okay, vyhrali sme hru. Ani nevyhrali. Nikto tu není, na kone utíkame, ideme do prdele. Jak v netu. Tak, oddrbal niekoho a ušiel. No, jak v netu, no říkám. Niekto. Niekto mi kamož mi dodrbal natáčanie, tak keď pozeráš toto sprosté video, tak ti hovoríš, že si mi dodrbal natáčanie. Ďakujem. Mám tu mojho kamoša. Čipsáka, ktorý mi bude pomáhať. Zlepšiť orientáciu ako v tejto hore, tak ja si dám pár tipsov. A pár konáka kokov. Kom to pomáha, ja šupstu, a to je no. Já mám si máme lepší shooting skill. Co tu je? Mesto nějaké vydrbané, tak a se tam svítí dokonce. There's this letter there. It's all the way out, University of Eastern Colorado. Také Colorado, boha, je co mne tu. Bailey, get up, son. We're going back to town. I'm going to hang on to this fella. That's all right. Oh, don't make me repeat myself. What are you doing? Your wife kind of scares me. I don't want her coming at you. Sorry for stealing your horse. I'll come back to town. Let's discuss it, please. My mind's all made up. University of Eastern Colorado. How do I find this lab? It's in the science building. Looks like a giant mirror. You can't miss it. Take care of that wife here. There's a place for me here. Okay.
nearest little buddy. Kde můžeme tak pomeň do prdělo ťalto? No vidí na to, rád jsem tě poznal. Tak jdem do ještě si, aby to pevriti. Můžeme se nezvali dva, akože. Give the ball to the other team. Right, it's called turnover. And if you clear the 10 yards, then you're back in. Tam byl veveričák. To se šmáš teraz, to zajímavé. Man, it's confusing. Hey, you just gotta play it a couple of times. It all makes sense. Napisane jaja, že tam napisane UFO. Ne, čítať, omluvám sa. Ideme do hajzlu. Svištím jak hajzlu. Rychlejšie by to nešlo, pane koni. Navrtám to reti nitro a potom to spustím a můžeme letat, ok. To nepreskočíš, hajzle! Haha! Bagnutá textura tu je! To sa podíváme na to! Ja chodím po textúre! A ešte tak, hovno. Slámeňom medzi jak hajzu budeme ju robiť onej opekáčky, budeme opekať zombíkov. A budeme ich potom jesť. Koľko by nabude, koľko by spýdy, ako ja som mám. Ja nebudem ho dobávať. Pán potýťač. Okej. No 60, tak ja si budem brokovnicu ako vždy. Strelba, zásobník, dostrel. A hovno, počkaj s nám. Brokovnicu pekne, zásobník. A kurňa, na toto menej, teda si abrím aspoň toto. A nabíjanie, to sa dokonca nabíja dokonca. Nabíjanie. Bolo ma verejnú, ten máme hovno, už ja ideme opäť. Aha. Si dám tú brokovničku. Moju brokovničku. To popozerať musíme, ne? My sme niečo našli. Ej, tu niečo svíti, 10. Ej, tak hajdu, okej. Aha. Jedno. Druhé. Pardon. Tretie, štvrté, jak hajdu. Fút. Poďme všade. Čakaj, hej. Ja sa niečo popozerať hore. To sa daj všade, no tak to je variti. No tak ja sa popozerám najprv hore. Čo tu majú? Jaké debiliny tu majú a tak ďalej. Majú tu veľmi. To je dobré. Jak hajzu tu majú veci, jak hajzu nasrané ho tu majú, okej? Tí veci tu je jak nasraní. No teraz... Hudba ma desí! Je biole. No tak no pištulko má nikové kajzu, okej? Tu je vnútro okno. Aha! Tak ja to čeknem tu na. No tu ani ovno nie je také úžasné. Veľa dole. Ideme dolu. A tu sme boli teraz. So, these places. People would live here and just sprint. Sprintujeme. Ty konto nepreskočí, chceš povedať, že ty konto nepreskočí. No tak to je úžasné. Ty konto to musí preskočiť, dámy a... No preskočí to, to byla sranda, no dosral som sa od smiechu, predstav si. Po schodoch, jak hajzli. Koň ide po schodoch, tak je vám zaujímavé, čo som nevidel. V normálnom svete, ale toto nie je normálny svet, tak mi to môže byť peuriti. Boha, zasekol som sa.
No to som nevedel vôbec, či tam mi plodaň stane dostane, to som vôbec nevedel. Oh. Ale hovno. Ale hovno. How many people do you think are there? 90. Natáča mi chce. Do you think there will be other people my age? I'm not sure. Ďakujem a budem to dať počuť vo videu. Tak už tady to idem, jak pán, to tvrdo. Runnery tu budú, budú run. Runnery tu budú, tak to si dám. Upečeme si pár runnerov, si ich upečeme normálne. Bude opekačka a kajzu, dámy a páni, okej? Okay? To musím otvoriť. A to je papér, papér tu je. Ja potom okrinem a potom. Bum. Open! Blue juice. Open! Don't open! Don't open, jedi to open a ideme do prdele. Takže budeme musieť ísť hore. A upieť si pár runnerov. Bude opekačka gajzl. A keď poviem ja gajzl, tak myslím ja gajzl. A soundtrack už nám tu hrajú jak hajzlo, keď vypalovačky nám tu idú, sa vypalujú, jak tí zombi, čo sa takú budú vypalovať. Okénko zadarmo, môžem vyskočiť. A už si zabavu. A teraz kam? No hovno. Vyskočame si opekačku. To je také slabé, haha, opekám si, zombíka, zadarmo, opekáme, opekáme, áno. Dáme páni, môžete vidieť malinký Let's Dance, poď sa pridať. Let's Dance jak Ajlu, haha, osud. Tak to by bolo, no jasne, že by to bolo, keď máme túto krásku, čo nám upeče všetko. Živé. Pozrite to chudivne, okej, okay. To zapálím. Aby som videl na krok, aby som si nerozdrbal frňák a generátor a gajzl, tak to privolá 2 milióny zombíkov a ja mám podpaláka. Pana ohníváka, čo podpalí všetko. Easy! Kde som niekto? Tam si ty! Tam si iba ty! No! A teraz kam do hajzlu idem, nie? Páne, máte tady hajzlu? No jasne, máme tu až dva, tak to je úžasné! Haha, jaký upečanci, jaký opekance sú tu, ty kokos! Pozeraj! Jaký krk to má hajzel! Pozeraj na tie oči! Možno to není vidno? Počkaj! A jaký krk! Ten face! Ten face, ten zuby, te oči! Vyzerá spokojne! A keď je spokojne, tak som aj ja! Pána opekanca si ešte necháme na potom. Aj buď ticho, ja rádu. Vážne jo, nie, vážne co, ja si nerozumiem, nepočul som, nie, jo, nie. Cool. I'm just saying. Tu si sa tým ako dostala. To je zaujímavé, jak aj bolo. Printy! Shut up. Tak to prejdem. Aha, to je tá debilina. Budeme musieť ísť po schodoch. Už len vychcel asi, okej. Bum! Huh? Vupičák! Vupic!
vážně opice, tak to je vážně dobrý. My jsme v zoo. Čau opica. Počkaj má. Počkaj má opica. Můžem tě ustřet, můžem tě ustřet, kej bohu, nemůžem, tak ti udělám se tak. First time, Sienna? I'll be here. Koňo, čakaj. Můžem. Já koňuju. Já budem koňovat. Nie. No až mi to začíná lagovat, já nemám z toho velmi dobrý pocit. Opak to má z toho vážně na hodno pocit. Pan Lagi tu přišel na návštěvu a kazí nám mu. Zkusíme otvoriť bránu, ale keby to nelagovalo jak hovno, tak to otvorí. Veď vystup! No dobre, to sú Lagi a Kaizo, dámy a páni, to sú Lagi a Kaizo. Kazí nám to hru! To mi pán začne to lagovať. There it is. A veľmi to začína lagovať. To si robí srandu, že ty to otvoríš. Keď to otvoríš, ty ja som Michael Jordan. A laguje to. A budú opekanci. Nebudú. Ja sa bojím, začne mi to lagovať. Ja bojím sa, že mi vypne hru, alebo že sa mi to padne. Alebo ja neviem, že som to zvykol. Mapa univerzitného kampusu. Univerzitného kam kapustu. No, tu mi to nelaguje, ale tam vonku mi to laguje. Takže viete, čo nemám robiť? Nemôžem ísť von. Á, už nie, už ma to chytla sem. Uteč tomu pánovi lagovi, laguje mi to. Seká to jak hajzel. Hodím to ozem. To bude ešte raz. Tak ja sa sekne, hodím to ozem. Rozbijem to. A ja sa bojím. Pánovi, že sa prechádzaš jak nejaký hajzel. Úplne pohode sa prechádzať budem. Vôbec to nikto nebude. Ja teda bafne na teba nejaký debil. Knihkupectvo. Mini knihkupectvo, jak Heizel tu majú. Aha, tu sa môže všetko otvorať. Ej, 10. Ej, 10. 20, 30. Ej, tu zase otvorím. Aj spory sú tu. A seká to. A seká to. Bude sekať? Nesekaj! Ty rozbijem ti hubu, keby ešte ja sekneš, sekneš, tak sekneš. Ha! Batoh zadarmo. Nelaguj. Laguje to veľmi, to strašne to seká. Vydrbal som sa. Nie. Máme pána opekanca. Ja si začne dám pána brokovnica. Tam je boss? Pane Bože, help, Pane Bože, pomôž mi. Prosím ťa. Bombu tu nemôžem dať. No fuj. Na čo, už by ma mačiť. Už tu je? Počkaj, to je... Je možné, že to je boss. Sa bojím! Co budem kryť? Kurva, máme spoločnosť. Nevidíš moje svetielko? Haj, zlé. Ten trepa se svetlo jak hajzlu. Nebudeme potichu, tak cekneme, ja ceknem, nech som, tak ja svipnem totox. Puk
lidi, flaše mi pukla. Robím hluk, někde jsem tak to vážně. Vypadat, že já můžu mít inventáry najviac 3. A tu je 4! Kurva. Tupiči. To je paní opekačka! To je boss. Takže já se s bossem dám nepojen srát, nebudem. Keď to vyrazí, rozzabijem se. Takže dáme páni, tuto by jsme ukončili tuto sprostu retardovanou epizodu, která se mi začíná velmi srať a začínám se aj velmi bát. Takže já to tu konečně z čerstvý vzduch a ještě si trochu pobeháme a ukončíme to. Já jsem debil, lebo tam bylo 50 nábojov, alebo čo to je debilín do oného tohto. Jak sa to volá, slameňometu. Ale ja som sa bál, že tam bola tá tlustá debilína, tak som utiekol, aj tak to dopadlo. Prosím, dajte náboje do brokovnice. Alebo do slameňometu, alebo ja neviem do čoho, do čoho.